Panika o mikroplastoch, ktoré sa vraj hromadia v ľudskom tele, môže byť úplne nepodložená. Názorne to ilustruje potrebu dvoch vecí, ktoré sú vzácnejšie ako suchá voda alebo jednorožce. A tými sú vedecká a mediálna gramotnosť. Média a influenceri nás posledné roky bombardujú hrozivými tvrdeniami o mikroplastoch, ktoré vraj boli zistené v ľudskej krvi, placente, semenníkoch a dokonca mozgu. Úprimne, začínal som mať dojem, že pri najbližšej nádche zo mňa s každým kýchnutím vystrelí igelitka. Bullshiteri v oblasti zdravia zavetrili príležitosť priživiť sa na hystérii a začali chrliť návody, ako sa mikroplastov vo svojom tele zbaviť. Podložené faktami asi ako suchá voda a jednorožce dokopy. Ako však nedávno upozornil britský The Guardian, v posledných 2 rokoch mnohé výskumné práce spochybnili spoľahlivosť údajného zistenia mikroplastov v ľudskom tele aj v balenej vode. Ibaže táto odborná kritika unikla pozornosti verejnosti. Taká je tragédia moderných médií. Obsah, ktorý za každú cenu šokuje, zveličuje alebo zastrašuje, algoritmy tlačia k davom. Ale pokúste sa vysvetliť, že údajná senzácia alebo hrozba je nepodložená a často získate dojem, že sa rozprávate sami so sebou. V prvom rade si treba uvedomiť, že detekcia mikroplastov, teda plastových častíc s rozmermi niekoľkých mikrometrov, je na hranici možností analytickej chémie. Obzvlášť náročné je identifikovať ich v ľudskom tele. Meraniam hrozí kontaminácia a falošne pozitívne zistenia. Falošne pozitívne zistenie znamená, že zdanlivo detekujete to, čo tam v skutočnosti nie je. Falošnú detekciu mikroplastov môže spôsobiť napríklad tuk. Podľa chemika Dušana Materica široko medializovaná správa, že v ľudskom mozgu sa zistila stúpajúca koncentrácia mikroplastov, bola vlastne spôsobená tým, že súčasní ľudia sú obéznejší ako tí v 90. rokoch. Výskumníci analyzovali mozgy nedávno zomretých a tých, ktorí zomreli v 90. rokoch 20. storočia. No a chemik Frederick Behn upozornil, že moderná analytická chémia ešte nemá postupy a usmernenia, ktoré by pri analýze vzoriek zistili presné meranie mikroplastov. Environmentálna chemička Casarta Robertová zistila závažné riziko falošne pozitívnych zistení až v 18 štúdiách údajného výskytu mikroplastov v ľudskom tele. Čo je dôležité, podľa vedky nechýbajú akékoľvek hodnotné dôkazy, že mikroplasty dokážu preniknúť do ľudskej krvi a ďalej do orgánov. No a celkom nedávno vedci z Michiganskej univerzity zistili, že latexové a nitrilové rukavice, ktoré výskumníci používajú pri experimentoch, uvoľňujú stearáty chemicky veľmi podobné, áno, mikroplastom. Tieto rukavice pri experimentoch spôsobili 2000 falošne pozitívne zistených mikroplastov na štvorcový milimeter skúmanej plochy. Ak nechceš uveriť každej volovine, ktorá obletí internet, možno ti pomôže táto rada. Vnímaj zdanlivo senzačné a šokujúce informácie o nových výskumoch v prvom rade ako rozptýlenie. Napríklad ako hru Minecraft. Minecraft si zrejme nepovie veľa o celkovom stave bádania v akomkoľvek odbore. A to isté platí pre senzačné a šokujúce vedecké novinky. Spravidla ťa neupozornia, že pôjde o predbežné, neisté, málo hodnotné a neoverené alebo nepotvrdené zistenia. Zároveň sa môžeš spoľahnúť, že sú viac alebo menej zveličené a skreslené. S každým ďalším podaním štúdia, tlačová správa, vedecké spravodajstvo, internetové magazíny a napokon bulvár a influenceri môže dôjsť a často dochádza ku skresľovaniu a zveličovaniu. Celkom ako pri hre na telefón. A zistenie štúdie na spôsob látka X obsiahnutá v stopových koncentráciách v niektorých druhoch chleba v Bangladeši pri každodennej konzumácii rovnajúcej sa 30 kg na hlavu pravdepodobne mierne zvýši celkové riziko rakoviny. Dostanete titulky typu chlieb spôsobuje rakovinu.